Lucia Vadlejch, Iveta Putalová a Matej Tóth sa dočkali dôstojného poďakovania za ich skvelé atletické životy. Matej Tóth bol dokonca okamžite uvedený aj do Siene slávy. Olympijský víťaz chôdzi si tak ešte raz vychutnal dlhý potlesk, ktorý mu auditorium venovalo v stoji. Možno posledný standing ovation, ale o to krajší, o to emotívnejší. Som vďačný všetkým za tú úžasnú atmosféru, za tie emócie, ktoré sme dnes prežili. Krásny večer za nami, oslava atletiky a ja sa teším, že možno už nejako športovec, ale že budem tohto súčasťou aj naďalej. Chvíle na pódiu si užívala aj mladá šprinterka Victoria Forster, ktorá bola za svoje výsledky na majstrovstvách sveta v Nairobi vyhlásená za objav sezóny. Bolo to niečo nové pre mňa a ako som už hovorila, tak je to taká čerešnička na torte za túto celú sezónu. Niekedy sa spomínajú najúspešnejší atleti na podujatí, no a na tomto vyhlasovaní by to mohol byť tréner Emy Zapletalovej Peter Žňava. Ten získal 3 ocenenia. Od európskej atletiky vyhral anketu ako tréner mládeže, ale aj ako celkovo najlepší tréner. Všetkým trom sa veľmi teším. Priznám sa, že s tou cenou tréner mládežníka roka to som trošku počítal, no a na tie ostatné trénera roka to sme čakali, čo sa udeje, a ešte by som chcel teda poďakovať Zväzu, že ma navrhol aj na tú cenu európskej atletiky. V ankete skončil pred tretím Matejom Tóthom renomovaný šprinter Ján Volko, ktorý v marci skompletizoval medailovú zbierku z halových majstrovstiev Európy v behu na 60 metrov. Tak veľmi si vážim toto umiestnenie a ďakujem všetkým, ktorí mi dali ten hlas a verím, že sa ešte podarí zo pár takýchto umiestnení a že som nepovedal posledné slovo. Najväčší dôvod na dojatie mala premiérová kráľovna našej kráľovnej športu. Majsterka Európy do 23 rokov behu na 400 metrov cez prekážky Ema Zapletalová. Bol to pre mňa pekný večer a teda hlavne keď som si išla po ocenení atletky roka, tak ma to priznám sa aj dojalo, keď som hlavne videla to video z celej tej sezóny a hlavne video alebo záber z majsterstva Európy, to ma teda vždycky dojme a vždycky sa pri tom poteším a spomeniem si na to, takže sa mi to páčilo. Hlavným leitmotívom večera bol tréningový denník. Ako sú s ním na tom naši laureáti? Nechcem sa chváliť, ale všetci to tak vravia, že vzorovo, takže naozaj ja som tomu pripísala veľkú vážnosť. Ono to niekedy možno vyzerá tak, že si človek píše, čo trénoval, aké pocity mal, ale keď si to pozrie rok dozadu, keď si to pozrie olympijský cyklus a pripravuje sa na ďalšiu sezónu, na ďalší cyklus, tak vie na základe toho zhodnotiť. Nehovoriac o tom, že ako to má výpovednú lehotu pre mladých atlétov, mladých trénerov, ktorí si môžu pozrieť, čo sa robilo, ako sa robilo, aké boli pri tom pocity, odozvy organizmu, takže je tam množstvo informácií, ktoré sa dá využiť. No tak ja nie som poctivá, ja si ho nepíšem, musím sa priznať, ale tento rok som tak nejak začala a uvidíme, dokedy mi to vydrží. Ja si píšem poctivo tréningový denník, myslím si, že je to dôležité nielen pre mňa, ale teda hlavne pre trénerov, aby vedeli, s čím pracujú, aby z toho vedeli nejakým spôsobom ďalšie roky pripraviť a myslím si, že to môže byť aj motivácia pre mladšie ročníky, ktoré toto ešte nezažili a je na čase s tým začať, pretože tie dáta a údaje sú v dnešnej dobe veľmi cenné. Ja som bol ten poctivejší atlet, ktorý si písal denník pravidelne a k Emu k tomu vediem, ale ani to nie je veľmi potrebné, pretože ona to má niektoré veci tak nejak sebe ani nad nimi nerozmýšľa a robí automaticky. Áno, píšem už niekoľko rokov poctivo denník a teda píšem si ho, nemusím ho tréner nútiť, píšem si ho dobrovoľne a teda vždy si ho rada a vždycky na konci sezóny spočítam všetky kilometre a vždycky sa teším na tie zaujímavé čísla, ktoré mi výjdu, takže som rada, takže si ho píšem, áno.